Na post farmára týždňa. Kto si myslí, že bude farmár týždňa? Ja alebo Rastia. Sú dvaja horúci kandidáti. Je mi v podstate jedno, či je farmárom týždňa niekto iný, len niekde Nerastia. Chcel by som byť farmárom. A ostatným ostáva iba dúfať. Mám takú averziu na Rastia, už aj Baška na ňu averziu, Radko kýka. On nerozumie tomu, že prečo nechcú, aby bol farmárom týždňa. Za farmára týždňa dávam teba. Farma v pondelok o 21:25 na Markíze.